Poznám jedného Inda s tým najneuveriteľnejším príbehom. Každý človek má svoj životný príbeh. Dobre, kde začneme? A je len na vás, či mu uveríte. Odchádzame z Indie. Kam pôjdeme? Náš domov je tu. Poplávame ako Kolumbus. Mama! Ocko! Rýchlo von! Zažite neobyčajné dobrodružstvo, v ktorom bezbranný chlapec stojí proti ohromnej sile prírody. Haló! V spoločnosti tigr. Neuveriteľná kinopremiéra Pí a jeho život v nedeľu o 20:30 na Jojke.